na zasadnutí je prítomných 8 poslancov, to znamená, že obecné zastupiteľstvo je uznačené schopné. Predkladám návrh programu, ktorý ste obdržali. Má niekto niečo k doplneniu? Pokiaľ nie, dávam hlasovať za tento program. Ďakujem, všetci prítomní sú za. Za zapisovateľku určujeme pani Marcelku Juhasová, je tu? Áno. Do návrhovej komisie boli zvolení pán Ludvík Kleckner, pán Boba, môže aj zostať? Navrhujem takto, to z poslancov je za. Ďakujem. Za obyvateľov, koho určíme? Pána Kalafusa a pani Pockanovú. Kto je za? Ďakujem. Takže pristúpime k bodu číslo 2. Kontrola plnenia uznesení a úloh 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva 19.12.2016. Na 17. zasadnutí obecného zastupiteľstva bolo prijatých celkom 38 uznesení. Uznesenie číslo 239/2016 a uznesenie 276/2016. Z nich 13 bolo vzaných na vedomie, 24 uznesení bolo schvaľovacieho charakteru, jedno uznesenie vo veci plnenia volebného programu starostu obce a poslancov gradujúcich za SNS z novembra 2014 nebolo vzaté na vedomie. Pre ďalší život v obci majú veľký význam uznesenia číslo 268/216 obecného zastupiteľstva, schválený program rozvoja obce na roky 2016 až 2022 a uznesenie číslo 270 z roku 2016 schválený rozpočet obce na rok 2017 s výdatom na roky 2018 až 2019 programového rozpočtu. Čo sa týka plnenia pracovných úloh, ktoré vzýšli v rámci rozprávy na septembrovom respektíve decembrovom zasadnutí pre jednotlivé komisie a zamestnancov OSEU, je najdôležitejšie venovať sa územnému plánu a programu rozvoja bývania vrátane do riešenia parkovacích plôch na území obce. Doriešiť prevzatie počítačov s tlačiarňami, poslancami obecného zastupiteľa pani Baniakovú, pánom Čarnickým a pánom Slívkou. Doriešiť problematiku zakladajúcej listiny tomu dôchodcov NO a jeho štatútu vrátane dodátkov číslo 1 až 3. Konečne na tretíkrát ukončiť návrh referátu správy obecného majetku prostredníctvom hlavnej inventarizačnej komisii na vyradenie potrebovaného nefunkčného majetku do druhého roku 1994 až 2013. Je to dôležitý bod, lebo s týmto majetkom treba už raz urobiť niečo, lebo musíme to ukončiť, lebo s tým už sa nedá. Tento majetok vždycky bude v tomto evidencii a treba ho vyradiť, takže je na vás, pánov poslancov, jak sa rozhodnete. Čo sa týka bodu číslo 21, interpelácie, kritika starostu obce poslancov Slívkov vo veci nerešpektovania všeobecného záväzného nariadenia 7 z roku 2016 o poskytovaní dotácií. Spolu so zápisnicou obecného zastupiteľstva sa udržali v písomnej forme aj súhrnnú odpoveď, ktoré vyplýva, že znesená kritika bola neoprávnená, pretože pomier finančných prostriedkov určených v príslušnom rozpočtovom roku schválilo obecné zastupiteľstvo obce Nárajkov v rámci schvaľovania návrhu rozpočtu obce. Toľko rozpráva, otváram k tomu rozprávu k tomuto bodu. Nech sa páči. Pán Slívka. Ja by som mal k tomu doriešiť prevzatie počítačov tlačiarní. Ja si myslím, že ja som jasne povedal, že počítače neberiem. Obecné zastupiteľstvo to neschvaľovalo. Myslím, zakúpenie počítačov a neviem, čo máme čo riešiť v tomto prípade. Ďakujem. A ešte mám jedno túto, čo sa týka toho VSDN z roku 7, áno, bolo to tam opravené ten bod v paragrafe 3, bod číslo B bol vyškrtnutý, tak jak to na zastupiteľstve bolo. Ďakujem. Ešte niekto? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 277/2017 obecné zastupiteľstvo v Nálepkove berie na vedomie informácie z kontrola plnenia uznesení a úloh 17. zasadania obce dňa 19.12.2016. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem všetci poslanci.
Prikočíme k bodu číslo 3. Správa o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Nálepkovo za rok 2016. Otváram k tomuto bodu rozprávu. Ďalším, že v prvom rade by mala hlavná kontrolka zaujať. Ja som dala právo, a keď máte niečo k tomu, tak ho poprosím. Pokiaľ si čítali. Nie, tak sa môžete pýtať, pani kontrolórky, pokiaľ máte niekto nejaký... Ja by som sa opýtal k bodu číslo 6 na zasadaní 29.6. To znamená, že tie doklady neboli predložené? Nie, neboli predložené. K tomuto bodu ja by som mal len respektíve týmto veciam. V podstate neustále sa bavíme o tom, že pán starosta nepredkladá materiály, alebo nedáva materiály hlavnej kontrolórke. Pani hlavná kontrolórka, dajte dotaz na prokuratúru, či je povinný dávať tieto doklady, alebo nie je povinný dávať tieto doklady. Či máte zo zákona nárok kontrolovať rozpočet, alebo nemáte a tak ďalej. Všetky tieto veci dajte na papier, dajte na prokuratúru a prokurátor zaujme k tomu stanovisku. Ďakujem. Ešte niekto? Pokiaľ nie, poprosím o uznesenie číslo 278. Uznesenie číslo 278 2017 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkovo berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Nálepkovo za rok 2016. To je uznesenia. Ďakujem. Všetci prítomní. Prikočíme k bodu číslo 4. Správa o činnosti obecnej polície v Nálepkove za rok 2016. Pán načelník nie je prítomný, má neplatené voľno, takže pokiaľ by boli nejaké dotazy, je tu zase. Nech sa páči. Ja sa musím pozdať. V podstate tam sa konštatuje a vieme, že to je veľký problém ohľadom tých vyberaní od cigánov tých. Čo? Nie sa volá. Úžerníci, no. Jednoducho úžera. On tam konštatuje, že úžera sa nedá odstrániť. Ja viem, že to je veľký problém, že máme tu vláda budú v podstate môže k týmto veciam povedať, že čo ako. Naozaj s tou úžerou v našich podmienkách je to naozaj veľmi, veľmi zlé, pretože tých úžerníkov je už toľko, že trebalo by s tým niečo robiť. V spolupráci so štátnou políciou nejakým spôsobom na to navrhnúť, alebo tak. Ja, môžeme. Sa páči. Takto, že veľa razy príde za nami cigánka, alebo cigán, ktorý pláče doslova, že nemáš čo žiť, že my si to zoberú a povieme, nie je problém, treba ísť za štátnu políciu, treba zobrať späťkov, treba niečo k tomu vypovedať, lenže toto povieme, automaticky stiahne sa a koniec. Takže to nie je v našich silách, je to sila v ich podstate, keby chceli a že by šli na štátne, ja neverím tomu, že sa to nezrealizuje, lenže oni cúbne automaticky, lebo čo viem, potom prídu vyberčíci a bu, a oni sa zlápne a koniec. Takže v našich silách to nie je, štátna o tom vie, takisto komunikujeme spolu, riešime, čo sa dá, ale žiaľ Bohu, v prvom rade musí byť ohnitko z ich strany. Takže je to dosť ťažké. Ďakujem. Ja by som si to chcel nechať ako pre komisiu, nejak zahralo lepe, ale chcem povedať, že za obdobie, ktoré som tu strávil aj predtým, aj teraz, terajšie výbery týchto peniazí boli najhoršie, čo môžem zaznamenať. Tak popýty, jak teraz bol cigánov, a ešte sme mali kontrolu z úradu práce, posledné podpory teraz toto, sme mali kontrolu z práce a sme videli, že jak to vyzerá. Zo 70 ľudí, ktorí mali byť, tak fakticky dobre dopadlo, lebo boli na pracovisku ráno, po obede, ktorí prišli, tam bolo 60%, nám bolo ženy, chlapi, všetko. To bol jeden veľký cirkus tam. Preto musíme v spolupráci s našou obecnou políciou vyvolať stretnutie s riaditeľom pánom Miženkom štátnej polície a musí sa štátna polícia zapojiť takisto pri týchto dávkach, lebo my to už nezvládame. Tak, pán Labura? Takže to som chcel dodať k tomu. Ešte, pokiaľ má ešte
Ja by som k tomu ešte tak. Včera som sledoval besedu a vystupovala podpredsedníčka parlamentu pani Nikolsonová. A veľmi dobrý nápad, on ten nápad tu už bol, pán starosta o tom vie. Tie karty. V podstate tie karty by vyriešili aj užeru, aj to, že by sa nám neopíjali a prakticky neminuli to, čo majú. Hej. Keby na každý deň dostali, bol tu taký návrh, hovorím, mali byť projekty, alebo nie projekty, ale ako začaté v tom konať. Áno, mali konať a v podstate z toho zišlo, ale to je jeden z dobrých nápadov. Ja si myslím, že toto by si mala aj koalícia osloviť, čo opozícia navrhuje, pretože naozaj to je jedna z dobrých myšlienok a z dobrých riešení, ktoré by nám naozaj pomohli v tomto. Takže keby ste v tomto smere mohli, pán starosta, intervenovať vlastne aj na rómskeho splnomocnenca, aj na vládu nejakým spôsobom podporiť tento návrh. Tak to bude stretnutie 1. marca, bude tento pán Rabaš bude ako nás mohli, má 10 minút, tam je pozvaný, tak má predstav na 10.00 a na 5 hodinový program na Církve Skorovica, takže tam môžeme o tom diskutovať s ním. Takže ďakujem. Môžeme pristúpiť k uzneseniu. Nech sa páči. Uznesenie číslo 279/2017 Z. Obecné zastupiteľstvo v Nálepkove bude na vedomie informácií o činnosti obecnej polície v Nálepkove v roku 2016. To je za takéto uznesenie. Ďakujem všetci poslanci. Prikročíme k bodu číslo 5. Správa o činnosti obce v oblasti bezpečnosti, práce, požiarnej ochrany a civilnej ochrany za rok 2016. Otváram tomuto bodu rozprávu. Nech sa páči, pani poslankyňa. Prečo nie je v prílohe rozpísané zloženie nového výboru pre dobrovoľný hasičský zbor Novatkovo a Dertihan s počtom členov 17? Žiadam hlavnú kontrolórku o vyžiadanie podkladov pána Rifajsa a doplnenie ako menovite všetkých členov ďalšieho zastupiteľstva. A dávam pekný vzor, kde si svedomíte, napísal pán načelník obecnej polície, magister, pán Solák, ako má vyzerať správne vypracovaná príloha. Dobre, ďakujem. To znamená, že uložíme pánu Rifajsovi, ale on tu má spracované dobrovoľne. Má spracované, ale má tam len pokladníka. Nemá tam rozpísaných členov. Má len tam členov a 4 technikov. Ale nemá tam menovite. Zoberte si príklad pána Soláka, má tam krásne rozpísanú prílohu, ako má to vyzerať. Ale tu nie je predložená prezenčná listina, je tu predseda, tajomník, preventív, aj pokladník. Nie, toto my nemáme. Toto v prílohe nie je. Nie, my to v prílohe nemáme. Televízor Jan Ondrejčík, lebo tu nemám ja som to naštudoval každú vetu. To sa pokúsime behom zastupiteľstva, ak vám to na podíka. Nech sa vám to rozdá. Súhlasíte? Kto nemá? Nikto nemá? Nikto. Žiadam to ešte osúhlasiť zastupiteľstvo, aby to kontroloval pani hlavná kontrolórka. Dobre, takže doplníme do uznesenia. Áno. Ondrej. Nechápem, že čo má tak zastupiteľstvo, tak súhlasí v tomto prípade. No, lebo máme 17 členov, ktoré my máme v prílohe a nie sú tam vypísané. Dobre, v poriadku, to sú členovia, ktorí sú dobrovoľní, aj zastupiteľstvo nemusí schvaľovať. Ale správa... Bola to vyriešená táto zvoda a títo sa pridali, že chcú pracovať. Ale ja nehovorím nič. Ja vám hovorím o tom, lebo ste hovorili, ak máme počítače, že máme dosť priestoru na to, tak nech je tá správa tak, ako má byť. Tak to pán Ričac, takto si niečo... Chcem povedať o tom, že vlastne ja som priložil na sekretariat aj zloženie výboru, vzhľadom na to, že sú tu niektoré osobné údaje na tom tlačive, ktoré predložil Vy máte, ale my nemáme. Tak za to je tam len menovite tí vašich materiálov dané, kto je členom výboru. Ale už v tom zložení, kde je dátum narodenia, adresa, telefón, tak toto už zrejme nešlo ďalej. A
ale ako môžeme vám to dať, lebo ja to mám aj tu pri sebe. Čiže nie je problém, kto je predseda, kto je veliteľ, kto je tajomník, kto je prevetil a všetko je menovité. Je tu jedno meno spomenuté, je to pokladný pán Šarštan a žiadne iné meno to nie je. Ja nehovorím, aby boli tam rodné čísla, ja o tom nehovorím, ja hovorím menovite o dobrovoľných. Nie sú rodné čísla na tejto Ja nežiadam. Nie, táto listiny. Tak môže to rozhodne. Nie je to. Tak podstatná časť je takto tu, že podstatné je v tom, že chcú ľudia pracovať a chceme to tak oživiť, tak tento hasičský zbor začal fungovať. No, a chcú pracovať, možno sa nám to ešte rozšíri o viac. Je ešte väčší záujem tým pádom. Tak to bude. Takto Záujem je len nevedať ľudí. Takto podstatná tá idea bola taká, ako jedno družstvo, ako 9 člené. Teraz máme už také prakticky, ako záujem na 2 družstva, keď budú 3 alebo 4, za to ste dostali takú prílohu, tá história dobrovoľného zboru obcí, tak bude ako 145 rokov budúci rok založenia zboru v obci. Takže za to sme to chceli takto slunčne, pretože na posledné viac takto dopadlo a chceme to nejak intenzívniť. A takto piatok som čítal, že vychádza výzva na doplnenie takto technikov, požiarných vodín a tak ďalej, dokonca renovácie požiarných vodníc. Tam by sme sa potom chceli tiež ako tak etablovať a tam na to naskočiť. Dobre, v poriadku, takže aj tak žiadam kontrolu skládu obecných zastupiteľstvom. Ďakujem. Takže bude ako s tými pripomienkami, bude predložené do budúceho zastupiteľstva. Dobre. To je Ešte Uznesenie číslo 280/2017 OZ, obecné zastupiteľstvo na Lepkovej berie na vedomie správu o činnosti obecnej v oblasti správu o činnosti obce v oblasti bezpečnosti, ochrany zdravia, ochrany pred požiarmi, civilnej ochrany a pracovnej zdravotnej služby za obdobie 2016 pripomienkami pani poslankyni Koskanovej doplnení členov výboru do budúcej fázy. To je to takéto uznesenie. Ďakujeme všetci prítomní. Prejdeme k bodu číslo 6, správa o činnosti stavebného úradu obce na Lepkovo za rok 2016. Poprosím pána poslancov Toma do správy tejto správe. Je to pani inžinierka Starinca, takže môže povedať vysvetlenie. Nikto nič, môžeme ísť ďalej. Pani poslanci, prosím, uznesenie číslo 281. Uznesenie číslo 281/2017 že obecné zastupiteľstvo na Lepkovej berie na vedomie správu o činnosti stavebného úradu obce na Lepkovo za rok 2016. To je za takéto uznesenie. Ďakujem všetci prítomní. Prejdeme na bod číslo 7, dosiahnuté ekonomické výsledky obecného úradu na Lepkovo za rok 2016. Otváram k tomuto bodu rozprávu. Nech sa páči, pani kontrolórka. Keď sa nikto nehlási, tak by som ja si dovolila niečo k tomu povedať. Čo sa týka príjmov, tak daňové príjmy neboli naplnené celkové o 12 620 eur, nedaňové príjmy neboli naplnené o 48 960,88. No, ale tak by som chcela, že my sme schvaľovali vlastne rozpočtové opatrenia 12.12.2016 a v tých rozpočtových opatreniach nebolo mnoho položiek, ktoré boli do konca roku prekročené viac ako povoluje zásady hospodárenia obce na Lepkovo. Dovolujú starostovi manipulovať s